Slováci v sobotu rozhodli o novej hlave štátu. Druhé kolo prezidentských volieb bolo v celej krajine poznačené bohatou účasťou. A hoci niektoré prieskumy a agentúry predikovali nižšiu účasť voličov v porovnaní s prvým kolom, návšteva volebných miestností hneď od rána nasvedčovala, že percenta účasti budú naozaj poriadne vysoké. A platilo to aj v našom meste, kde sa členovia okrskových komisí počas celého dňa nenudili. Účasť je pekná. Myslím, že bude väčšie ako v prvom kole. Čo sme si počítali priemer, tak v prvom kole sme mali možno nejakých takých 30 až 45 ľudí na hodinu, teraz sme mali tak okolo 60 ľudí na hodinu, že asi došlo, že tá účasť je vyššia. Myslím si, že tá uvedomilosť, že ľudia chcú sa posúvať aj morálne, aj zodpovedne dopredu a myslím si, že vedia, čo chcú. Z toho vyplýva, že máte zrejme bohatú účasť. Tak a myslím si, že áno. Pred dvoma týždňami bola účasť 70,4% a teraz je 1 hodina, štvrť na dve a už máme cez 60% spred dvoch týždňov účasti. Už máme cez 500 voličov, ktorí tu už boli. Účasť voličov v meste Martin prakticky kopírovala účasť v celom Turci, čo nám krátko popoludní potvrdil aj prednosta okresného úradu Miroslav Kovalčík. Ten zároveň dovtedajší priebeh volieb vyhodnotil ako pokojný a bezproblémový. Všetky okrskové volebné komisie nám od 7.00 zasadli. Nemáme tam zatiaľ hlásenú žiadnu nejaké ani narušenie, ani nejakú nedostatok. Sú to viac menej iba otázky, dotazy na okresnú volebnú komisiu z hľadiska nejakých administratívnych usmernení, ale nemá to žiadny negatívny vplyv na, doteraz poviem, hladký priebeh týchto volieb. Urobil som taký tradičný krok, ako aj v tom prvom kole, že bol som, keďže som z okresu Turčianskej Teplice, tak prešiel som si Teplický okres, vrátane toho, že som stihol odvoliť aj s mojou manželkou. Je treba povedať, že trošku v Tepliciach je tam ďaleko väčší trošku nápor, pretože je tam veľa hostí v kúpeloch, na kúpeľnej liečbe, mnohí z nich volia na voličský preukaz, takže tam je ten záber v tých komisiách v Turčianskej Tepliciach ďaleko taký väčší ako na ostatných obciach, ale účasť je veľmi akože slušná. Máme dostatok policajtov v teréne, ktorí teda dohliadajú na to, aby všetko išlo ako má? Áno, máme. Sme súčinní vlastne so štátnou políciou. Od rána vlastne sme si dávali navzájom informácie. Vedením policie som nepretržite vlastne v súčinnosti, takže zatiaľ nemáme žiadny prípad, ktorý by sme museli vlastne cestou polície štátnej riešiť. Počas nášho monitorovania volebné miestnosti, tak ako v prvom kole, navštevovali voliči všetkých vekových kategórií. V tomto kole však u nás, rovnako ako na celom Slovensku, prudko vzrástli voliči s voličskými preukazmi a zvýšený dopyt bol aj po prenosných urnách. Záujem odovzdať hlas prejavili okrem jednotlivcov, ktorým zdravotný stav neumožnil prizvoliť osobne, aj klienti domovov sociálnych služieb či pacienti a zdravotný personál univerzitnej nemocnice. Okolo tretej pôjdeme s pojasnou urnou. Tí, ktorí navzaj nevládzu, tiež ich máme okolo 40 zapísaných. Zatiaľ sme ich mali 14. A ešte budete pokračovať? Áno, ešte ideme do nemocnice. Tam je hlásených 40. Kolegovia boli s prenosnou urnou v domove sociálnych služieb a tam akože bola pomerne vysoká účasť, neviem, či 19 alebo 20 ľudí. Často sa zvykne hovoriť, že chodia voliť prevažne tí starší. My tu máme možnosť vidieť, že tomu tak nie je. Tak mňa zaujíma, čo aj takéhoto mladého muža priviedlo do volebnej miestnosti. Dobrý deň, tak ja som prišiel voliť, lebo viem, ako to je tá situácia na Slovensku a chcel by som akože dopomôcť alebo zlepšiť túto situáciu a celkovo by som chcel akože za seba voliť a pomôcť tomuto štátu, nech sa máme lepšie. Je to moja povinnosť, tak sa mi zdá. Vždy, lebo koľkokrát ľudia nadávajú na to a popri tom neboli voliť. Takže je to na každého. Bol som v prvom kole, tak samozrejme, že musím ísť aj v druhom kole, veď ako inak. Pretože mám právo aj povinnosť. Nie každý k tomu tak pristupuje. No ale tak mali by sme všetci. Povinnosť občana si myslím. A je dobrá vola a treba prispieť. Keby sme teraz neprispeli svojim hlasom, tak kto za nás rozhodne, tí druhí. A to nie je dobré. Ja už asi od 15 rokov sa zaujímam o tú politiku, možno aj skôr, neviem, už doma. To bolo také súčasť našho života, keď boli voľby. My sme tak sledovali, tak aj toto voľba už tak prirodzene prišla, keď som 18 rokov, už som volil a budem vždy voliť, keď budem tu. Do volebnej miestnosti v budove okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru na Stráňach viedlo niekoľko schodov, hoci členovia okrskovej komisie boli pripravení prísť kedykoľvek dolu s prenosnou urnou a výsť v ústrety voličom, ktorí majú problém s chôdzou. Niektorí voliči si svoju občiansku povinnosť natoľko považujú, že si ju prídu splniť napriek bolesti či problémom. No, musel.
Včera sme sa o tom bavili a povedal, že ho proste mám sem doviezť a ja vravím, však príde komisia za tebou dole, nie, on ide hore. Tak proste si odvolil, prišiel. Že prečo? No tak keď volia všetci, tak idem aj ja. No tak chodím vždycky. A vy koľko máte rokov? 90. No pán Prka, ja sme tu. Pero, ja mám. Poprosím jeden podpis. Vy máte aj nejaké očakávania, čo by mal robiť ten nový prezident? No tak, aby bolo dobre, ale ja neviem, čo by mal robiť, ale nech robí to, čo je dobre. Aby bolo pre ňoho číslo 1 Slovensko a aby priniesol kľud a pokoj Slovenskej republike. Hlavne pokoj v krajine, pretože tie zvlády, ktoré sú už momentálne, že už presahujú hlavu. No očakávame, že dá všetkých dokopy, že bude spájať a nerozdeľovať Slovákov. Nuž a rozhodnutie voličov je už dnes známe. Slováci poslali do prezidentského paláca Petra Pellegriniho, ktorý získal 1 409 255 hlasov, čo predstavuje 53,12%. Jeho protikandidáta Ivana Korčoka zakrúžkovalo 1 243 709 voličov, čo znamená 46,87%. Petra Pellegriniho posadili do kresla prezidenta aj obyvatelia Turca, všetkých turčianskych miest a drvivé väčšiny obcí. Kým v prvom kole zvíťazil v Martinskom okrese s viac ako 4-percentným rozdielom Ivan Korčok, v druhom kole to bol naopak Peter Pellegrini, ktorému hlas odovzdalo 27 785 voličov, zatiaľ čo Ivanovi Korčokovi prejavilo dôveru 23 737 ľudí. Kým Ivan Korčok v prvom kole prakticky prevalcoval celý Martinský okres, v druhom kole sa stal víťazom len v 6 zo 43 obcí. Ivana Korčoka si za víťaza zvolili voliči obci Dolný Kalník, Dražkovce, Košťany nad Turcom, Sklabinský Podzámok, Turčiansky Peter a Vrícko. V susednom Turčiansko-Teplickom okrese sa prakticky skopírovala situácia z prvého kola, keď tam jednoznačne vysokým rozdielom zvíťazil Peter Pellegrini. Ivan Korčok sa stal víťazom len v obci Čremošné, teda v jedinej z 26 obcí. V meste Martin možno hovoriť o veľmi tesnom súboji dvoch kandidátov. Nakoniec víťazil Peter Pellegrini, ktorému hlas odovzdalo 13 916 voličov. Ivan Korčok získal o 358 hlasov menej. Pre porovnanie v prvom kole získal v meste Martin Ivan Korčok 10 669 hlasov, Petrovi Pellegrini mu dal hlas 8 376 voličov. V celej krajine zaujala aj spomínaná vysoká účasť, keď prekročila hranicu 61%. V územnom obvode Martin, teda spolu za okresy Martin a Turčianske Teplice, dosiahla účasť voličov 67,91%. Veľký záujem prísť k volebným urnám prejavili aj voliči v meste Martin, kde sme prekročili hranicu 66%.